Top Café, kaviareň s nadhľadom. Príďte si vychutnať jedinečný pohľad na panorámu Prievidze, Bojníc a okolitých obcí do najvyššie položenej kaviarne v Prievidzi. Top Café to je výnimočná atmosféra originálnej polohy a moderných priestorov s neobmedzeným prístupom na internet, vhodná na posedenia s priateľmi, rodinné stretnutia, obchodné rokovania, recepcie, prezentačné a školiace akcie. Top Café ponúka teplé, chladené i miešané nápoje, čaje z čerstvej mäty a zázvoru, ľahké jedlá, 13 rôznych druhov kávy značky Puro Fairtrade a Vale, vrátane bezkofeínových. Príjemný personál vyjde v ústrety vašim želaniam a okrem profesionálneho servisu sa postará o vašu pohodu. Top Café nájdete na 8. poschodí vo výškovej budove na ulici Štefana Králika v Prievidzi. Vstup z Bojnickej cesty cez parkovisko za budovou. Top Café. Oddych s hlavou v oblakoch.